cigel. Voľako sa začala bať havinou. Neboj, ona mu splátka spadla. Ty si dobrečky. Takto sa chváli pes. Ty si dobrý. No, to je Martinka. Opýtaj sa, jak sa volá. Ovity. To čuká iba vody. Si navolal Kuana? Dneska som videl spála s tým psom. Víš, aký špatný pes. Vážne? Strašný. A 3/4 chvost má iba. A čo sa s ňou píša? Môžeš s tým pobiehať trošku dokola. Tuto drž. Poď, nohy. Normálne, jak najväčší pasták bez papírov. Ty si ešte malá, keď sa vodí taký malý pes. Čo to robí, Davidko? Poď k nemu. Pôjď. Nie. Na to. Takto pomerkaj. Ona by tam bolo iné. William tam bude pozerať. Poznáš Williama? Takto. Ty pastoš, povedz. Ideš ho rozpúčať? Poď na neho tak, poď. Nespraví to nič. Poď. Sadni. Tak. Sám opri. No, na. Čo, idem na noc spať? Lahni. No, môžeš. Naučíme ho iba. Dobra.